Táto krásna chalupa s mlynom bude dnes hlavnou postavou v dnešnej časti. Ako dlho si tu vlastne doma? Povedz. Je to 11 rokov, čo sme vlastne toto miesto našli a začali rekonštruovať. Ale toto všetko boli vlastne ruiny, keď si sem prišiel. Tu boli všade priečky, to bol klasický zlepenec. Toto je vlastne tá najstaršia časť. Snažíme sa to celé vymyslieť tak, aby sme vedeli fungovať odtiaľto, viac menej non-stop už. Na chalupie. V nedeli v 16.50 na Joy Family.